No, tak vieš, to... No, ešte je vrátne, ešte je vrátne, ešte je vrátne. Z týždňa na týždeň, vieš, tá sezóna akože ide prudko. Ale všetko, že? Ja, ale sú 3 týždne, vieš. Ale som celé dneska ratavovám, že som nechal. Ale kupoval si tak pred záverečnou tesne. Vieš čo, hej, môže to byť aj tým, ale on to mal tam napísané, myslím, že to mal tak celý deň, ale vieš, dneska napríklad chodí menej ľudí aj na trh. Mhm. A nie to 2 eurá za pol kila. Nie, to si bolo 2 eurá za hrebničku. Mne sa tak tiež podarilo minulom roku. A 50 centov je za záveru za hrebničku. Dobre, takže Ariadna, zdravím ťa. Ahoj. Čo robíme? Smutný. Aké? Smutné? Veselé smutný z ovocia a proteínovej bomby tvojej... Slnečnica a jan! Lebo omega 3 treba stále. A kokosový tuk. A voda, žiadne mlieko. Margula, jahody, banány. Jablka. Viktor je strážca kokosového tuku. Máme. Kde je Viktor, ukáž nám. Nestačí, lebo chcem ešte. Ja aj tu je. Ďalšiu jablku. Aha, fajne, ne? A máme jahody za 2 eurá. A bez stačí, lebo ešte chcem na ďalšiu dávku, viete? Ktoré sme to rozobrali pred chvíľou. Ideme. Také to je tajomné. No, skúsime. Sme tu diskutovali tento Vitamix, ktorý je čínska nadpodmienená. Môžeš mixovať. Lona, nesmie. Dobre, počúvate, budeme to sa rozdať, lebo teda, že každý nemôže teraz, že budeme... Máme všetkého veľa, všetko je dostatok a všetko je v hojnosti. Takže, jo, to je základ, základný druh rozmýšľania, všetko je veľa a hojnosť. Nebojíme sa odstrániť ten strach a stres z nedostatku. Takže máme obrovské smuty, máme toho tak strašne veľa, že to by sme ani za 5 rok nevytuli. Je to fajn rúžové. A... Jo, každému bude chutiť. No, povedz si ľudia, ako vám to chutí. Počkaj, máte zlomu na polku. Všetko dobre, Michal? Hej, jasné. Dobre? Výborné. Dobre to je. A keby nebolo, tak povedz, že dobre. Ja mi prvý vec, taký pripínaček, bez mlieka. Tu ďalší. Toto čiš. Super. Ale taký homemade, bez konzervantov, bez chemikálií. Máte taštý náš prvýkrát smutný v živote? Pecka, pecka. Ale mal si prvýkrát. Tak povedz, aké sú dojmy? Tak vláme sa na čo, prišiel si o koktejlovo panenstvo. Ako som mal bez toho doteraz žiť? No, tiež sa pýtam, áno. Je to výborné. Hej, mne to vážne chutí. Ja si to robím skoro každý. A pre mňa ten ľan je skvelý, pretože každý človek má málo omega-3 v strave. Čiže v ľane je veľa omega-3 a bude mať múdry mozog, bude na to mysleť. Popražiť by si nemohol? Popražiť ľan? Či smutný? No, na nové semienka, my sme nesmutný, popražiť. Ja by som mohol. Trošku dušku by to mal. Aha, až dve ideáka točíš. Nie, iba jedno, ale s druhým si svietím. Aha, kamaráti, aby sa tomu chápali, hej, tak ja si to svietím s mobilom. Vieš, to je taká technika. Zakulisná informácia. Andy? Aha, aj Anne chutí. A máme sa radi. To utekaj, lebo či to nebude. Andy, aby to sa má radi. Ahoj, Andy. Ale ja z toho. Aj? Hneď robíme ďalšie. Dobre, tam myslím, že to je koniec.